Kolena si položím na podložku, ruky si dám trošku náširšie a treba si dávať pozor, aby tie ruky neboli úplne takto vpredu a aby som nerobil niečo na takýto štýl, pretože budem vo veľkej miere zapájať ramena, čo nechceme. Dať si ruky viac pod seba, trošku náširšie, lopatky jemne zatiahnuť dozadu a položím sa a pokiaľ vládzem, vytlačím sa z tohto hore. Ak by som nevládal, nič sa nedieje, môžem si dopomôcť, dvihnúť sa a zase sa púšťam pomaly dole. To položenie smerom dole by malo byť kontrolované, snažiť sa naozaj mať celý ten pohyb pod kontrolou, aby som sa tam v podstate na tú podložku len nehodil, ale naozaj nech cítim aj tie prsné svaly. Idem a tu sa môžem položiť. Keď vládzem, vytlačím to z tohto hore. To vytlačenie hore môže byť už potom svižnejšie. Bacha, aby mi hlava nepadala dole, takisto ju nedržať v záklone. A bacha na to, aby aj zadok nebol buď padnutý, alebo vystrčený hore.